Vedeli ste, že nie je len hercom, ale zaujíma sa aj o fotografovanie? Aktuálna postava Juraja Jánošíka zo seriálu Uhorčík robí krásne snímky aj z placu. Stojí tu niekto ako kráľ. Je veľmi vnímavý a všíma si každý detail. Zachytáva emócie a tak vznikajú tie najkrajšie fotky z fotoaparátu Juraja Rašlu. Tak ma to nejak chytilo pred pár rokmi fotenie a proste je to stále viac a viac. To už sa tu tak preúplo, že už mám aj vlastný ateliér. Juraj počas nakrúcania chodil s fotoaparátom a zachytával momenty. Nefotím len hercov. Snažím sa fotiť vôbec všetkých kameramanov, zvukárov, kaskadérov, zvieratá. Proste čo mi príde pod ruku, maskérov, kostýmerov. Čo mi príde pod ruku, aby som priblížil trošku možno niekomu, kto sa raz na tie fotografie bude pozerať, ako vlastne taký seriál vzniká, čo za tým je. Ale samozrejme, rád fotím herečky, to je jasné. Rád fotím aj hercov, to je jasné. A rád nafotím aj teba niekedy. Tmavú komoru síce nemá, no dlhé hodiny presedí nad úpravou záberov. Môj otec to volá, kedy robil, lebo celý život je tlačiar a tiež sa venoval takýmto veciam a viem, že sa to robilo, ale nie som ja na takéto drobné a piplavé roboty. Mne už stačí to, že to musím na počítači upravovať, lebo každá fotka prejde nejakou počítačovou úpravou, alebo teda častokrát. A už to mi stačí, že veľa za tým počítačom sedím. Najväčšou satisfakciou je radosť. Keď vznikne potom pekná fotka, keď sa niekto z nej poteší a niekto príde a povie, dobre si to urobil, pekné to je, môžem tú fotku mať, tak samozrejme je tvoja persia. Neuvažuje fotograf o výstave svojich záberov? Ale ja sa stále pokladám za amatéra a preto, keby niekto povedal, že to stojí za to, tak by som bol rád a samozrejme by to bolo ocenenie mojej práce a polichotilo by mi, ale musí to povedať niekto. Martina Štefánková, Televízia.